Čiže, samozrejme, že budem. Čo vy prídete a nikto nebude diskutovať, odhlasujete. A keď chcete to schválený, tak jak... Pán načelník, okamžite Milan Oršula ruší rokovanie a opustí rokovaciu miestnosť. Okamžite. Okamžite občan Milan Oršula, on vie, čo spravil. Okamžite otec poslanca Oršulu opustí rokovaciu miestnosť. Nech sa páči. Nič nepovedal. Pani poslankyňa, to, že vy hovoríte, že nič nepovedal, on veľmi dobre vie, ja som videl, čo rozprávala, čo ako rušil. Pán Oršula, opustíš rokovaciu miestnosť. Ja som ťa upozornil na začiatku rokovania som ťa upozornil, teraz opäť rušíš, nech sa páči. Vážení spoluobčania, kto tu ruší rokovanie mestského zastupiteľstva a trvale ho ruší, prerušuje a vstupuje do rokovania s invektívami, ktoré nemajú s prerokovaním nič spoločného, je súčasný pán primátor inžinier Dušan Šimka. Ďakujem, že som mohol toto povedať a dúfam, že to bude aj zverejnené v televízii Nováky. Dúfam, že to Bennett zabezpečí. Ďakujem. Výborne, nech sa páči, pán Oršula. Pokračujem v rokovaní. Dávam hlasovať o návrhu poslanca Mariana Miškinu, aby bola ukončená rozprava